že ako si vnímal Biankin koberec? No. Bolo mi to maximálne jedno. Hej, a tebe nevadilo, že tvoja priateľka bola holá? Igor, ty si teda spomínal, že zachytil ten rozchod mediálny. Každý. Áno, každý. Tak ako si sa na to vtedy pozeral? Je to bol strašný cringe. Je pravda to, čo je na Instagrame, tak my sme dali deň na to, jak sa dal Filip so svojou priateľkou, sme dali dokopy my. Áno. OK. Počkaj, my ešte sme boli na love streame, ona pri mne stala a zrazu prebol Filip s frajerkou a bolo to také zvláštne, lebo začali spolu skákať, tancovať, smučkať sa a Bianka tam bola taká, že pohoda, ona, že ja som úplne len je to také zvláštne. OK, počkaj. Takže... Bolo to veľmi disrespectful a také Boli reálne 55 metrov od nás. Pozri sa, jak vyzerá. Daddy. God. Okay, Kamover. Lebo keby toto robí moja čajka na podcaste, že mi ukáže moju fotku a robí tam Cikakat, tak ja jej normálne dám ban na domácnosť tak na 2 týždne. Ani Nezáviť. nechodí domov. A je to pravda, ja som není skoro vôbec žiarlivý. To je blbosť za mňa, je žiarlivý. Ale... Trošku, počkaj, zdravo. Zdravo, že určité veci mi vedia vadiť, ale... Čo sa ti ten pozdravil? V živote nepal, láska. Zábava, priatelia, mladosť, ale aj vážnosť. Priamo zo srdca Bratislavy. Privítajte najzvedavejšieho slovenského muža, moderátor našej večernej show, Oskar Barami. Víš, čo myslím? Čaute kamoši, vítajte pri ďalšom rozhovore. Moje meno Oskar. Dneska by som chcel privítať jeden z najpopulárnejších, najzaujímavejších a najvýraznejších párov na slovenskej scéne, infoscéne, Bianka a Igor. Vítajte. Ahoj. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Takže ďakujem, že ste prišli a dneska sa budeme rozprávať o rôznych témach, takže zostaňte s nami. Let's go. No dobre. Teším sa. Takže maj lásky čas. Priatelia, vítajte. A teraz, čo si myslíte, že tu bude takýto prázdny stôl, keď tu máme toľko lásky za stolom, takže začneme. Trošku toto treba ozdobiť. Maj lásky čas. Som sa zbláznil. Vítajte v Whisky Show. Toto ináč je nealkoholické, lebo ste prišli asi autom. A ja nepijem alkohol. Tak to si myslel. Takže som bol taký, že aby sme si vedeli aj spolu štrngnúť. Maj lásky čas. Takže tak. Ďakujem. Vítajte v našej show. Ďakujeme pekne. Tu sa deje kopec vecí. A môžete začať, že ako ste sa spoznali? Na love streame. Potom sme boli partička a koľko bolo hodín, neviem, po polnoci niečo sa objavila zrazu Bianka. Čaute. Lebo ja som tam mala Nicole, vieš, ona ma tam zavolala. A ja som sa, že si zablúdila. Lebo nemal som moc vzťah k takýmto ľuďom a hlavne... Akože akým? Mediálne Čo známym. pláču 3 hodiny na storke pri rozchode. Takže si videl Bianku a z týchto influencerov ti nebolo vždy dobre. A ja hovorím, že si zablúdila. Ono, že prosím, ja či si zablúdila. Ono, že nie, že ja tu mám partiu a tak. To boli prvé slova? Áno. OK. Mali sme to trošku vypýtať, ale bol som slušný, len toto vám má otázka. Áno. A nebohý osťo mi hovorí, že Bráško, ona je úplne v pohode. Ja, že určite, a on, že ne, že úplne, že fakt, že v pohode baba, že buď akože, že buď OK. Tak sme sa tak začali rozprávať a ona došla za mňa niečo, že mohol by sa mi aspoň predstaviť, že už akože keď som ťa tak privítal, ne? Áno, lebo ja som nevedela meno. No a potom tam mal vlastne kamoš taký veľký karavan, kde bolo asi 15 ľudí, jak sme tam sedeli, kecali, popíjali. Bianka mi hovorí asi pol hodiny, po dvoch, že môžem si na teba sadnúť? A ja, že... Ale túto ale na akože nohu. na nohu a ja, že... Lebo nebolo miesto, Ale ešte, ale si slobodná žena, keď si niekoho sadnú, tak si ja som mala na vec. tom nevidel nič zlé a ona taká, že... Čakaj, ja by som to nevidel A zle. ona mi hovorí, že ale že nechytať. Jak sadla, ďalej sme Počkaj. No. Povedz späť. Takže to bolo tak, že môžem sa teba sadnúť a ty, že jasné. A on, že ale nechytať. A ja, že OK. A to sú také akože flirtačné, no. To bolo také fajn, akože... A to sa mu celkom A bolo to v pohode. No, Však veď áno, však vedela si áno, viac bavili, potom sme išli zase von, koľko bolo asi 4:30, 4 hodiny ráno. Stále sme v tej noci. A už som chcel odísť, už 15 krát len furt chalani, ostane ešte aj drink a už som nepil, hovorím, že OK, ja odchádzam a hovorím, že mám toho dosť, že odchádzam a hovorím, ideš so mnou? Kúkol na mňa. Dal som tak ruku, akože gentlemansky. A akože takto, vieš. A slušne som mu chytil a ona, že hej, že tak poď odprevadím ťa. No a jak sme išli, vlastne všetci už, Ma absolútne nemusel. Mohlo to vyzerať zvláštne, ale ja som to robil maximálne gentlemansky, že... Ne, však venoval si sa celý večer a bol si taký, že však ideš aj ty. A objednal som ešte taxík, odpravil som domov, nie k sebe, domov.
A v jednom Že neveril si až tak, rozumiem to. Ne, bol Lebo slušný. ja by som to bral hnedo. V jednom taxíku sme išli, odprevadil ma vlastne pred bránu a on potom tým istým taxíkom išiel domov. Čo akože mal obrovskú obkluku, ale a sa mi páčilo, že bol taký slušný, ani ma nechytil nič, iba sme si dali na líce pusu, že dobrú noc. Dobrú noc. Nie, srandujem vás. Dobre, A na večer sme tam mali sa znovu naša partia, ale ako už nepiť, len sa pozrieť na koncert a hovoríme, že budem tam, že akože či je všetko OK a že budem tam. A ona, že vidíme sa. A ja som bol s tým, že akože čau, máš sa, mám sa a stačí, že možno nejak tak. No a Bianka došla, ja som na ňu došiel, že ahoj a 4 hodiny sa do mňa nepola. A už bolo také, z Rumanovo a čo a blabla. On že bacho, že sme tu len kamoši, že tu stojí pri mne a ja aj počkej. A ešte tam bolo také ona, že či som citlivý. Ja, že jak to myslíš, akože či aj... To neviem, čo by som čakal, že tak... Veľmi zvláštne také otázky. Úplne som rád. Takto Bianka je svojská. Ale vtedy ste spolu ešte neboli, hej? Nie, vôbec. A bola sranda, bola to, že ona, že či som citlivý, a že jak to myslí, bla, nejaká taká otázka, že či si poplačem pri filme, a že dávno, ale, lebo keby si nebol citlivý, tak to nechcem. Okay. Takže už trošku streláme ďaleko, že sme neboli to si nepovedal. Počkaj, v hlave. Bianka chce posúdiť, akože, aby to nevyznelo, že ona mňa balila, bolo to úplne vzájomné, aby to všetci pochopili. Ale bolo také, že ja v hlave. Ja som vedela, čo chcem. No a potom sme sa odprevadili domov, niečo ona, že či rande, a ja hovorím, že môžeme ísť. Ja som sa ho spýtala, že... Pojďme na rande? Lebo počkaj, nie, ty sa ma opýtal, že či pôjdeme tam a tam jesť a ja, že a to je rande? A on, že tak asi ja viem, že môže byť. Ja, že dobre, tak to volajme rande, dobre? Tak sme sa išli nájsť do Rusoviec, aby nás nikto nevidel. Lebo ona nechcela byť videná, aby neboli z toho reči, ja zase som nechcel byť videný preto, lebo to nemyslím absolútne nejak vzlom, ale tiež som... Nevedel, že či zrovna budeme... som nechcel sa ukazovať s človekom, na ktorého všetci mi ukazovali, že či som sa zbláznil, že sa s ňou nestretávať. Pritom, keď už človek spoznal, do začiatku som musel strašne obraňovať, lebo to bolo extrém negatívne. Ja to ináč akože nemám ináč. Tým, že som starší a mám okruh ľudí taký iný a nemoc Instagramoví, sú samozrejme takí ľudia, tak tá mienka, to nemyslel nie, lebo ja už som vedel, s kým sa rozprávam. Ale ľudia, ktorí ju nepoznali, to bolo od začiatku len presvedčovanie vlastne stále o tom, že je super. To málo ľudí to vnímalo tak ako ja. Vieš, ja som ho kvázi presvedčila za jeden večer alebo za 2 večery, že som úplne OK a chcel ma ďalej spoznávať. Ale predtým by tomu nedal šancu, pretože mal nejakú mienku vytvorenú na základe nejakých chaos alebo zvučných vecí, ktoré sa udiali. Ale ja som tam nemala iba tie zlé veci. Chápeš, viem normálne konverzovať. Ja som aj nemal záujem sa do takéhoto niečo, zase, aby sa všetci museli vypisovať, s kým som a prečo som. A hovorím, ak si ty povedal, že to potrebuješ vysvetliť. Takisto ja som potreboval všetkým vysvetľovať to a bol to možno mesiac, 2, že je super, je s ňou naozaj dobre, není to sranda, naozaj sa spolu stretávame dennodenne, trávime spolu veľa času. Ja som to pochopil veľmi rýchlo, aká je Bianka. Tak aká je Bianka? Že keď si ju poznal v skutočnosti, tak aká je Bianka? Veľmi temperamentná. Okay. Ale má obrovské dobré srdce. Som to povedal po maďar. Obrovský, veľký srdce. Moja láska. Zlatá, dobrá, žalivá. Ale to je s tým temperamentom. Ale milujúca. Miluje ohnivo. Dobrý človek. Vždy chce každému pomôcť, stará sa o druhých ľudí a tak ďalej. Ale neboli by sme spolu už pomaly 9. mesiac, keby to nebolo dobré. No. Alebo keby nebola dobrý človek. Čo by som s ňou robil? Boli také reči, že robíš sa nej čísla, Bráško. Kde? Vieš čo, myslím, že proste som ju pred ňou preto, lebo mám rád. Preto, lebo máme spolu dobre. Preto, lebo s ňou chcem byť. Takisto, ako ona so mňou. Ale ako človek si myslím, že... Na vás. Na zdravie. Jej, to pekné. Tak, na zdravie. Tak na lásku. Počuj, on je strašne komunikatívny, vieš. Ale že je to rozdiel aj na kamere, vieš. Ja mám rada, keď niekto veľa rozpráva. Že mňa, akože ja... Zatiaľ si vždy rozprávala ty. Presne tak. Počúva, ja toto musím povedať. Keď tu bol Filip s priateľkou, tak proste konečne rozprával on a to mám taký pocit, že teraz konečne rozpráva tvoj partner. Asi je to, jak to má byť. Že toto je akože halos. Ako dlho ste spolu? 8 mesiacov. Sranda je to, že my sme netušili, kto čo sa s kým stretáva, ale reálne pokiaľ je pravda to, čo je na Instagrame, tak my sme dali deň na to, jak sa dal Filip so svojou priateľkou, sme dali dokopy my. Áno. OK. Áno. To je také podrivé, ne? Počkaj, my ešte sme boli na love streame, ona pri mne stála a zrazu prebol Filip s frajerkou a ona že... No dobre. Poď sem, ideme oficiálne. Sme spolu.
Ona, že dúfam, že to ešte nepovedali. Ale my to reálne odvtedy datujeme, lebo ani on Počkaj, sa s nikým už na live nestretával. streame. Oni tiež boli na live Áno, oni boli tiež na live Áno, streame. Počkaj, však to je však ti to. hovorím, Oh že- my god, to je Veď- tak čudné. Však ti hovorím, že my sme sa ešte nepoznali a oni Áno. takto okolo nás prebehli bez pozdravu a 50 metrov pred A nami... ty bože, to nemyslí vážne. Nie, nechaj ho Bolo to také, dohovoriť. bolo to také zvláštne, lebo začali spolu skákať, tancovať, smučkať sa a Bianka tam bola taká, že pohoda, ona, že ja som úplne ok, len je to také zvláštne. Ok, počkaj. Takže... Bolo to veľmi disrespectful a také Boli reálne 55 metrov od nás. A počkaj, ja že- to nehovor, lebo to zase bude, ne, Vy ste- lebo to zase bude tak, že my na nich útočíme. A to není útok, počkaj, Nie to to by som mu povedala. Kamo, Bez stačí, aby som problémov. dal video, jak ťa zdvíham, aj to sú tam útoky, takže keď povieš, že to je Ale disrespect- toto ja nemám problém. To je super. Toto by som nemala problém povedať Filipovi napríklad, ale že už- vtedy... Takže vy ste ju dala v streame, boli ste sa spolu a zrazu došiel Filip vlastne z Deli a že tam tancoval rovno pri vás, hej? Áno, Tak- áno, 50 metrov A max. dobre, ale videl ťa? Vedel, že si tam? určite. Ja nie, ja som si toho nevedomý, ale je to možné. Akože bolo to ťažko pre... Dobre, ale zase, ale on bol dosť opitý, ja som videl to video, bol taký... Áno, ja som povedal, že to My sme nepili v ten deň vôbec, Ale napríklad. on sa baví o Filipovi. Ja by Ja som to viem, už... ale my si jak keby pamätáme, jak to bolo. Neboli spolu už dlhšie a nechci každý robiť, čo chce. Ok, dobre, a keď si to videla, tak vtedy sa to dotklo nejako, že ťa to bolo? Nebolelo ma to, bolo to iba také, mne to prišlo... Že nás chval? Áno. Áno, došlo mi to Ja také... som jej vysvetlil, že to tak nemusí byť, ale... Hm. Proste on je mladý chlapec. Láska. V toho veku sa baví. Láska, ty si hovoril, že ty by si to napríklad neurobil. Ale že som ťa nemusel si všimnúť. Áno. Že sa nemusel všimnúť. Ale bol že opitý. napríklad... To sú dve rozdielne veci. Dobrý save, To dobrý sú, save. to sú dve rozdielne veci. Ok, to sa mi páči, toto je, že toto je Drží dobré, s chlapmi. dobre to. Drží s chlapmi. Len my, jak keby datujeme to, že sme spolu už od vtedy, lebo nikým sa nestretával, ja som sa s nikým nestretávala. Nestretal sa s nikým. Nie. A Igor, ako... Bol sa nasledovať? Not funny. Not funny. No, To bude také tichá jazda domov v aute. Večer Ne. tam ty žebrák. Igor, ako si ty si teda spomínal, že si zachytil ten rozchod mediálny. Každý. Áno, každý. Tak ako si sa na to vtedy pozeral? Preklikol som to. Že... Je to bol strašný cringe. Je to niečo, čo by som v živote nedokázal robiť. Takže neočakávame čo takéto, keď sa, ak náhodou. Keď sme boli v Amerike, som si z toho robil srandu, lebo sme šli okolo tej lodi. My sme reálne išli okolo presne tej lodi. A teraz, že ti to prišlo trošku cringe, OK. Trošku. A kebyže ti vtedy niekto povie, že to bude tvoja láska, ako by si reagoval? V živote by som to netvrdil. Aby som povedal, že to je blbosť. OK. Neexistuje. OK. A čo to potom, to potom značí niečo, ne? Že ten život je taký nevyspytateľný, ne? Áno. A že som super. Áno. Ešte toto značí. Áno. Dobre. Bože, strašne si zlatý náš. Okay. OK. Áno, nebudeme sa tu... Kedy sa tento vzťah spečatil fyzicky? Nedala som hneď. Strašne som bola. Kámo, 3 hodiny som sa tak snažil. Láčavo. A nedala som aj tak. Odišla som hotový. Pardon. Počkaj, že Vážne. Hotový bol normálne skala. Sám, sa mi živote nestalo. Toto sa mu strašne páčilo, vieš, že... Láčavo, Láča, strašne, Že z toho povedal A mi ne doslova. strašne vtipnú vec mi povedal, že z tohto domu odišla nepretiahnutá asi len... A rodina a ja. možno. A rodina. Ale čo, možno má peknú sesternicu, čo, každý robí chyby. Mám, sú staré. No, dobre, nevadí. Mám vás rád. Otázka pramení, že nedala si Ani hneď? prvý, ani druhý prepáč, týždeň. tým, že to sme sa nestretávali, že každý deň, ale boli sme na večeri, potom sme boli na večeri vo Viedni, Potom sme boli na milión kávach v potom Ráne, sme boli na Valve. XY kávach a išla ku mne až po nejakej dobe, na prvýkrát sa to nestalo, na druhýkrát sa to stalo. OK. Prvýkrát, keď som tam bola, tak som nechcela. OK. A už druhýkrát som bola, že... Ale nechcela kvôli tomu, aby... A že tvárila, to nebolo, že prvýkrát my si ich prvýkrát som poznáme. tu a budem zase jedna z tých. Jasne, je tu preváha chlapov, tak necháme vám to. Podľa mňa v aute kričala to z domu. Kusla do volantu, vieš? Už to také to bolo, ak to bolo ťažké pre mňa, to muselo byť ťažké pre teba. S tým rozdielom, že... Vtedy to bolo ešte pre mňa ľahké, lebo som nevedela, o čo som prišla práve. Ty, Ešte tak ti pekne. dneska platím. Ako vždy. Vzhľadom na to, že na minulom rozhovore Bianka dala na rovinu, že finančne ťaháš tento vzťah ty,
čo rozvírilo. To tam máš v skriptách? Nie, to si pamätám, že keď si tu bola. Tak, 70-30 to bolo tuším. 70-30, tak si bol tu taký, že ten chlapec musí zarábať. takže iba tak ma to zaujímalo, že... Ale ja si myslím, že veľa žien by so mnou súhlasilo, len možno to doma nepovedia tak mužovi, alebo neviem, nevedia si to možno tak férovo prerozdeliť. Vtedy sa ozývali najmä muži. A si myslím, že ešte aj taký... Dobre im to padlo, ja si to... Áno, chápem, že som to možno zle podala. Ja by som to povedal. Viem, kde som vyrastal, viem, jak funguje veľa ľudí, samozrejme sú ľudia šikovní ako tí, čo zarobia, nemajú problém s vecami, ale potom sú aj chlapci, čo zarobia 2000 eur a majú 2 deti. Takému to dobre nepadne, aj keď to tak naozaj je, ale on si povie na ňu, že že čo lebo ty som vlastne, to povedala na čo ty chceš a bla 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 a proste je ťažká doba. Takže sa to dotkne tých chlapov, hlavne ich ega, vieš. Takže ono... A ako Bianka je pravda to, že čo sa týka platenia áno, ale ona vie vás vybaviť kopu iných vecí, ktoré sa platiť nemusia. Ja viem, že si niekto povie, že ale on to neplatí. OK, v poriadku, ale ja tam napríklad, ja tam tie peniaze ušetrím, vieš? A není až tak náročná zase, jak si všetci myslia. Áno, to... No. Ale vyzeralo tak náročne celkom, by som povedal, že... Ale napríklad... Ja som povedal, že ty kokos, že keby ja chodím s Biankou, akože drahý špas. Akože miestami vie byť. Ja mám rada sviatky. Mám Vianoce, hej. Milujem Vianoce, narodeniny. Ale či aj ten partner miluje sviatky. A určite výročie, tak akože vtedy mám rada nejaký pekný darček. A čo je tvoj jazyk lásky? Dotyk, pekné slovo, darček. OK. V tom poradí? No darček by som ani nepovedal, podľa mňa vôbec to tak nemáš, podľa mňa keď dotyk... Ja milujem veci. Áno, ale... Ty keď ma pozveš na jedlo, to je vec. Ja tomu rozumiem, ale ja to nechcem tak personalizovať, že si... Lebo zase niekto povie, že... Áno. Niekto povie, že namiesto nejakého citu zase tam bol nejaký darček. Nie. A ja zase povedal, že to pejčko, darček. A však teraz, keď budú Vianoce, tak na Vianoce polátkaš, však miluješ dotyk. Dobre si ma napravil. Nech sa ti páči. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Bro. Len som sa vyjadrila. Takže musíš to poradiť dať ešte raz. Takto, darčeku poteší, ale určite to není... Není to na mojom prvom mieste, ani nejak na piedestálu, lebo ja si veľa Ona vecí... má rada, keď ju pochválim. Má rada, keď je pekne poviem, dotyky, objímačky objímačky, kukutíky. A sex je určite dôležitejší u teba ako nejaký darček. Áno. Čo chceš na Vianoce? Dobre ťa pomilujem, keď chceš. Nečakala som takúto až... Daj tam Bianka reakcia. Toto je z minulého rozhovoru, že si tu bola. Tak jak to vlastne máte, akože, že kto platí jak? Platí Igor. Aj keď zarábaš bomby? Ale tak ja napríklad mám spoluprácu s nejakou reštauráciou, tak ho ja zase zoberiem. No dobre, tak... Keď sa ide jesť niekde, kde nemám ja kredit, tak to vždy platí on. Minule mi aj plnú nádrž natankoval. A Jurko je mladý ešte. Jurko je mladý, ale zarába akože dosť dobre. Áno, Na áno. to, že má 19 rokov, ja neviem, čo som robila. V 19 som mala 5 eur na hodinu. Ty si platila jedlo? Red flag. OK. Tento klip... Už aj ja som pozvala Iggyho na jedlo 4-krát. Išla som ukázať, že... 4-krát. Takže, ale otázka pramení. Reálne som to zaplatila, počkaj, nie tak, že spolupráca, hej? To je fantastické, Bianka. Ja som aj peňaženku, viem, ako vyzerá. Otázka pramení. Ako vnímaš, že Bianka odmieta prispieť finančne do domácnosti, aj keď je jedna z najlepšie zarábajúcich influenceriek na Slovensku? Odmietam prispieť do domácnosti? To je hlúposť. Téma 50-50. Máme to tu. To čo predtým povedala? Ja som povedala, že nebudem prispievať Nie, do domácnosti. toto vyplýva z videa. Á, toto ti podľa teba vyplýva z videa. Podľa divákov. To není konkretizované, tá odpoveď a otázka nebola konkretizovaná, takže tohto sa, dištancujem sa od tohto. Jaký žargon sme tu dali. Ale akože určite by som nechcela väčšinu domácností ja ťahať. Stále si ideš 70-30, hej? Určite si idem 70-30. Som povedal, že samozrejme všetky náklady, veci, všetko ja. S tým, že keď urobí nákup raz za čas alebo niečo, tak to bude vítané. Ale že ty si uvedomuješ, že... Robím nákup. Aha, nákup. Robím nákup. Nákup som myslel akože banán. Banán, ale šunka, počkaj, syr. ale ty bože, ale urobím ho. Aj to. Aj to. Podľa mňa ale čo všetkých zaujíma je to, že Bianka naozaj zarába strašne veľa. Ale nie každý mesiac, to nie je pravda. Dobre. Zarábaš strašne veľa. Tvoje zárobky sú verejne dostupné. Hej. Ja som z ekonomickej univerzity, viem si to pozrieť. Ani nemusím byť na tej univerzity, ale to je jedno. Takže človek si vie pozrieť... Videl. No Namur Store za rok 2024 má cez zárobok. Mala som ešte aj živnosť. Takže to nie je všetko, tým chceš povedať. Ty chcela pochváliť vlastne, že to je veľa. Áno, takže To je minulosť. 2 roky.
Ale myslím si, že sa nejak radikálne zmenili, radikálne, že sa znížili? Minulý rok som strašne stagnovala, úplne ja som to pokazila minulý rok. Okay, ale akože som dobre. Ale to čo znamená, že si stagnovala? Stagnovala dosť. Že čo? Že máš aspoň polovicu z toho, že zarobila? No mám. Chuďatko. Máš to ťažké, veru. Vieš, že toto naozaj statočný príjem, že teba to nenapadne ako partnera, že keď má napríklad toľko veľa zarába, že... On nezarába zle. Ja však práve, ale že... Ja som nemal partnerky predtým, ktoré by zarábali toľko a tým pádom sme fungovali vždy, ak sme fungovali a pre mňa sa to nejak nemení tým, že ona zarába toľko, koľko zarába, tak čo mám povedať, že prosím ťa pekne teraz, ja neviem. Môžem sa spýtať, že a ty zarábaš viac ako Bianka, alebo menej podľa teba? Menej. Ty zarábaš menej ako Bianka a platíš všetko? No, tak nezarobím za rok. Bianka, ale dobre, môžeš uznať, že toto už je mimo kontroly. Ja zarábam podľa mňa veľa. Ak by som bol so ženou, ktorá zarába tak ako ja, tak 50-50 je podľa mňa úplne na mieste požadovať. Ale keby som bol so ženou, ktorá zarába radikálne viac ako ja, to neviem samozrejme, ale viac ako ja, a ona by mi povedala 70-30, tak by som bol taký, že toto je absolútne krutý deal. Ale to robí chlapa chlapom, on je k tomu ešte aj stará škola, čo ja viem, podľa mňa aj on to videl vo svojom živote, že jeho otec akože ťahal veci a aj môj, takže ja neviem. Ale ty máš jaké kruté nároky potom, to nie? není kruté. Že ty zarábaš skoro ročne. Ale to je nejaká daň za... A chceš mať to muža byť so ženou. a že si s mužom... Počkaj, tvoj otec to strašne dobre povedal, že pekná žena niečo stojí. To povedal tvoj otec. Určite to povedal. To povedal tvoj otec. Takže tebe to neprišlo nejaký nefair deal? Neriešim to. OK. A to cením, kámo, Mne si sa frajer. strašne páči, že on to tak nerieši. No ja verím, že tebe sa to páči, tomu verím úplne. Že to... Neriešim to, bol som tak vychovávaný a aj to tak je proste. Podľa mňa by sa mal vedieť chlap postarať o ženu, ale hlavne počkaj, zas tým, že robím povolanie, aké robím, tak keby máme to dieťa, podľa mňa tak by som tam vedela. Kočík, postielka, a to sú ale drahé nemáme, veci. takže kočík a postielka nie je potrebná. No. Ale máme iné benefity. Vlastne nemáte dieťa, preto lebo Igor si to nemôže dovoliť. To není pravda. V tomto vzťahu. Nie, to není pravda. Nezamýšľal som sa nad... Ale rozumiete, že on raz môže byť o dosť lepšie na tom ako ja? Toto sme No si ťažko, keď všetko platíš. Jak sa má dobehnúť? Že ty mu nedáš ani šancu. Ja tomu rozumiem. Není žena, čo pri mňa platila niečo. Si šikovný. Není žena, ktorá pri mňa niečo platila. Jediná žena, ktorá za mňa platila veci, má mama. Ale, Ďakujem Bohu, moja mama tam ja nikdy nezaplatila. Chlapci, takto by to malo byť. ale pripomeniem, že... Kto veľa zarába? Keby som so ženou, ktorá zarába viac ako ja, a povie mi, že 70-30, tak by som skúkala, že... A prečo by si toto povedal? Není to tebe jedno? Ty niekedy zarobíš mesačne. Toto ani nevypúšťaj z úst, Oskar. Ale keď zarobí 70... A čo? Napríklad, Ale žena potrebuje viacej začne, tak ma ani v živote na to otázka nenapadne. Áno, v živote. Nikdy. Lebo to už je niečo to reálne, že to už... Tak dobre, ale ja chcem míňať tie peniaze s rozumom. Rozumiem. Rozumne, to znamená, že pre mňa to není rozumne minuté peniaze, keď ty zarábaš viac ako ja, budeš nejaký biznis a potom platíš celý ten vzťah s človeku, ktorý zarába viac ako ty. Mne to proste príde nelogické. To som iba ja. Dobre, ak sa ti to bude diať, môžeme otvoriť tú tému, ale aktuálne to nezažívaš možno. Tak... Nebol som nikdy so ženou, čo by zarábal ani desatinu z toho, čo Ježiš, super. Ale... Môžeš byť hrdý. Top. Ani ja som tu nemal takúto frajerku. Ale... A človek by čakal, že konečne nájdeš babu, čo zarába litro a aj tak to všetko platíš. Vieš čo myslím? To čo? Ale to není, že ja. To je my. Sme sa nejakým spôsobom takto zladili a... Toto je. Lebo niekto je schopný mať takýto vzťah a rozprávať o tom, jak ona by to rozprávať, tak zarobí 1, 2, 3, 4 a bol by to klamstvo, aby som sa dobre cítil. Ne, ja to kvôli priznám. Má väčší príjem, ale ja som stará škola a preto platím. Čo potom robíš s tými peniazmi, keď ich nemíňaš na frajera? Obadzujeme sa nimi. Ale si vždy potom dá naspäť. Ne, ale ja som už povedala, že teraz nemám toľko, čo som mala. Okay. Hej, takže... A čo s nimi robím? No to kúpujem si veci. Hrozné. Čapice za 600 €. Nový nožtek, sem tam, jasné. Tejto podáto. Mám ešte jedno video, keby si chcela. Okay. Strašne vážne to bereš, to nie je nič zlé. Že poď. Pozri sa, jak vyzerá. Daddy. God. Okay, Tower.
Lebo keby toto robí moja čajka na podcaste, že mi ukáže moju fotku a robí tam Kakat, tak ja jej normálne dám ban na domácnosť tak na 2 týždne. Ani Nezáviď. nechodí domov. On závidí, že toto... Čeri kamoši, prepáčte, že prerušujem tento diel, ale ak by ste si chceli vychutnať pokračovanie tejto epizódy, tak nezabudnite navštíviť naše Hero, kde si môžete vychutnať rôzne momenty, ako napríklad tieto. Jovinečko bol vypovedať na polícii. Povedal teda, že ten, kto mu ponúkal peniaze za kampaň, bola Zuzka Plačková. Takže to ona si od teba pýtala kontakt na Filipa? Bianka, ty máš koľko rokov teraz? 30. A ty máš koľko rokov? 41. Super. Nie? Čaute, Igor mi dneska hovorí, že... Je čas sa k vám vyjadriť, vy zamindrákovanci. A mne nebude nikto tam písať na Facebooku, že ty chudera, ty a potom po večeroch tam ponúkať finančné odmeny za plamienky, blesky a neviem čo. Športovec urobí nejaký dobrý výkon, ty nula, píše to nejaký tlstý žebrák, čo nevie urobiť kotrmelec. Ja tu mám takú otázku, že tomu, že vzhľadom na toto video, že myslíš si, že dobre zvládaš tento verejný vzťah? Neexistuje nič, čo by mňa rozhodilo potom, čo mne chodili screenshoty, to si nevidel v živote. Predstav si, že Bianka dostane správu a ty si pýtaš, kto ti písal a ona, že nikto. Je prvá frajerka, ktorej som dal heslo od môjho telefónu. Dobrovoľne? Dobre. A počkaj, daj ti Bianka niekedy, že telefón? Ja mám kamošku, čo normálne, jak sa dal dokopy s čavom, tak týpek musel 100 dievčat, tak dať preč, normálne, že... To by som bola najradšej, ale to sa neudeje, žiaľ asi. A druhá vec je aj to, že poznám veľa vzťahov, kde sú spolu ľudia 2 týždne, odfollowujú všetky baby. Počkaj, sa bavím. Áno, jasne. Odfollowujú všetky baby. On odfollowuje všetkých chalanov. Urobia to, rozídu sa za 2 mesiace a potom ti len prichádzajú žiadosti znovu. A my sme spolu 9. Láska, dobre. Okay. Píšem si s tými ženami? Nie. Lajkujem im veci? Nie. Máš heslo z môjho telefónu? Áno. A teraz keby náhodou... To znamená, že Bianku utiší, toto som v živote nevidel. Lebo to sú argumenty dospelého človeka. Ty musíš akože bojovať sama so sebou teraz. No. Milujem ťa. Im proste robí akože hanbu, že tvoj chlap lajkuje... To rozumiem, počkaj, to rozumiem. Necháš ho dohovoriť, prosím? Konečne hovorí, čo veci, Oskar. Trvala som na unfollow asi, ja neviem, možno 2. To bolo celé. Vybav čo? A bolo ich asi 50. A naozaj... a vieš, aké chodia na Ibizu. Ježiš, pardon, prečo sa vyjadrujem takto? Lebo si taká. Že kurví. Koľko Igor sleduješ žien, čo on nesleduje naspäť? 2. Ale... Miu Khalifu a koho? Ty sleduješ Miu Khalifu originál? Ale už 10 rokov. A nekvôli... fanúšik. A nekvôli... Počkaj. OK, a od 0 do 10, ako mi ti vadí, že sleduje Igor Miu Khalifu, pornoherečku? Ona mi až tak nevadí, lebo tu Aby sledujem som aj ja. odfolloval priamo v prenose. Bez Teraz? problémov, kľude. Dáme to tam, porri sa. Nie, vážne toto. Ak sa vám tieto momenty páčili, tak si ich môžete pozrieť v celej dĺžke na Hero. Ďakujeme vám krásne za vašu podporu. Čaute. Možno jeho žena není z neho taká hotová. A bola som... ale ne. No, Ináč on mal možno 2-3 dobré názory. Čo som si ho pozrel, tiež bolo nejakých, ale toto bolo trošku zbytočné. také... Dobre, opustila som sa tu, že Ježiš, brutálne tam... Počkaj, on tam to povedal veľa, ale čo sa týka akože tohto, ja si myslím, že keď si chceš povedať, že akého máš krásneho partnera, aj keď to povieš trochu s afektom, je to v pohode. To, že Dušky takto o tebe toho fárke nerozpráva, neznamená, že... Že to je niečo zlé. To by sa na postavil. Niečo není dobré. Ale Čo, povedz, napíš. Duša také nezažije tak skoro, podľa mňa. Keď si povieš zabehať, tak to zažiješ určite. No nič. Ale ne. Je to iba, ale zober to športovo, však čo. Áno, aj si zašportuj. Ja mám otázku, že určite divákov zaujíma, že ako si vnímal Biankin koberec? Úplne ti poviem, že ja som vedel, čo sa tam bude diať. Ja som sa ho spýtala. Bolo mi to maximálne jedno. Bolo mi to úplne jedno. Povedal som, že tým, že tam nebola úplne nahá. Skôr ešte by som povedal, že ešte som mal výtku k tomu, že jak tam bola nastajlovaná, že nespravili proste na tých fotkách, vyzerala tragicky, že to tie vlasy, ten Jemu pohľad. sa nelúbili vlasy a exekúcia. Môj názor na toto je, že keď mal rozpustené vlasy a usmieva sa a vyzeralo to, že arogantne, nepríjemne a hnusne, že to evokovalo v tých ľuďoch ešte väčší hnev. Hej, a tebe nevadilo, že tvoja priateľka bola holá? Nebola. Nebola.
Nebola. Nebola? Mala tam tie zakryté veci, ja som... Ale nikto nevidel reálne. Ona, jak to spravila, ja som došiel za 10 minút na hotelovú izbu, ja som videl, čo to mala. To bolo... Je to smiešne, celé, aj ty myslím, že to... To, že sa to vôbec tak strašne aj to riešilo. nevystrelo, jak to malo, aj tak, je to urobilo strašné čísla, ale ja si nemyslím, že... Skôr to bolo, že to podporilo ten hejt zbytočný, ktorý sa už okolo nej aj tak ťahal po tom rozchode, tak toto bolo ešte, že úplne... Ale úplne bol v pohode. Ale napríklad mňa vôbec to izbe. netrápilo. Mňa trápilo to, čo sa potom o nej písal kvôli tomu, že ju to aj trošku mrzelo a fakt to boli strašné hovnáže. Nemrzelo ma to. Ale mrzelo ťa to trochu niektoré veci, tak mu to nemrzelo. No ale proste... Ja som na druhý deň bez problémov išla s Nikou. Nemrzelo ju to. Nemrzelo ju to. Ja myslím, som mala na tak druhý mňa to fakt- mrzelo. Mňa mrzelo to, že som otvoril ešte skriňu a vyskočil tam na nejaký negatívny Holá frajerka. komentár. Hola, nehola. Človek si akože všimne, že Igor je taký kontrast, možno. Vieš sa na to Môžem sa to smiať? spýtať? Proste, Igor je dosť iný od Jovinečka, vieš, že taký dosť skok všeobecne, aj vizuálne, že tá otázka pramení... opak. Áno, ale že tá otázka, že Môžem sa úplne úprimne vyjadriť? tá otázka pramení, vieš, že jak je to možné. No tým, že je Filip taký veľmi kľudný typ a veľmi zadúmaný a že častokrát jak keby prepočuje, alebo neviem, aký je teraz. Vieš, neviem, aký je teraz vlastne v tom vzťahu. Aha. Teraz mu to takto akože môže vyhovať, ale napríklad ja som strašne temperamentná a veľmi som dynamická a ja milujem adrenalín. No. A pri ňom nebol adrenalín. Že sa nudila. Lebo on je... No ja som sa, áno, ku koncu nudila. OK. Ale ono to není zlé mať v živote ten kľud, len nie každému to možno tak vyhovuje. Vy ste si obidva našli také Áno, protiklady. protiklady, hej? Áno, ja som bola na ňo too much, akože asi na každého som too much. A asi na každého tým temperamentom a asi sme potrebovali niečo iné. No áno. Ja som chcela veľmi silnú energiu, lebo hovorím, tá moja je tak veľká, že potom toho chlapa môžem utlačať a ja som nechcela v živote chlapa, s ktorým viem mávať, narábať s ním, lebo mi to nepríde mužné a maskulínne. A toto mi u neho trošku chýbalo. On je veľmi dobrý chalan, nechcem na ňo nič zle hovoriť, lebo Ani nemôžeš, lebo tomu sa chceme maximálne vyhnúť, Áno. aby zase nebol nejaký Aby náhodou niečo hejterský nebolo. kontrakt. Vieš, že táto otázka je úplne OK, Legitímna. len aby zase to nebolo tak, že Áno, toto aby niekto to nebolo vystrihne zle vnímané. a bude rozprávať, že ona není za tým, alebo on není za tým, alebo že my chceme niekoho hejtiť. To My sme s vôbec. Filipom, keď si ideme vymeniť psa, čau, zavtipkujeme, pokecáme, rozlúčime sa. Ja som ho zažil dvakrát predtým, ako som sa dal s Biankou dokopy, napadli s Lukom a takýmito chalanmi a úplne v pohode. My sme neboli žiadni kamoši, ale aj teraz sa slušne. Evidujeme sa, pozdravíme a nemáme, aspoň ja nemám nulový. Ani on nemá problém. Nejak A tak je to, slušne, ľudí to zaujíma, podľa mňa to chápe Ja si on. myslím, že ľudia sa cez to nepreniesli, oni dvaja už dávno. My sme sa cez to preniesli, ale ľudia nie. Furt niekto napíše, Národne. Ale tak vieš, ale tak dali ste im strašne veľa tým ľuďom, vieš. Áno, ja viem. Možno vy si zabudli, ale oni nie. Vieš, že proste taký je internet, oni... Treba ísť ďalej. Pretočili sme, nie Liz, ale Fanúšici. knihu. Vymenili sme knihu. Áno. A samozrejme ten vzťah mi veľa dal, bolo to super, myslela som to úprimne, ale hľadala som asi niečo iné, nejaké iné postoje, názory a vyžarovanie. A bude aj svadba? Keby som chcela byť vydatá určite. Áno, chcela by som byť požiadaná o ruku, všetko pekné. I'm so sorry. Naposledy, skoro. Som to skipla trošku. No, Láska už to za sebou, už nebudeme to tlačiť. Mala si svoju šancu. Srandujem. áno, akože chcela by som byť požiadaná o ruku s tým, že sa to dotiahne aj do toho Finále. konca. Áno, akože s ním si viem predstaviť takú fajnovú, dobrú svadbu, takú klube. party. Ne, dobre. Takže ty sa chystáš ženiť? Je to v pohode. Srandujem, dobre. Je to možné. Je to... Keď budeme spolu šťastní a Bianka bude mať túto potrebu, tak ju rád splním. OK. Takže sa budeš ženiť kvôli nej. Áno. Ja si nemyslím, že... Že to nie je niečo, ty Ja si potrebuješ. nemyslím, že to ani jeden z nás potrebuje. OK. Tak by som to povedal. Na to, aby sme boli spolu šťastní, nepotrebujeme mať prstenie na ruke a mať... To je vec názoru, samozrejme, no. To si zmenila úplne pohľad, to je realita dnešnej doby. Ja som zmenila pohľad. Úplne, to je realita dnešnej doby. Bianka teraz bola zasnúbená. Ty si bol niekedy zasnúbený?
Nie. Oficiálne, takto jak Bianka nie, Okay. ale boli nejaké také srandy s prstenom. Okay. A ja som bol požiadaný a ja som požiadal. A mali sme veľa promile. Teba niekto požiadal o ruku? Žena? Dobre. Z Berghainu, chalan. OK. Áno. Well, A bolo veľmi dávno, bolo to veľmi Okay. dávno. A čo si povedal? Ale ty si Áno. Áno? Na 2 týždne sa rozlišli. Bianka, ty by si požiadala Igora o ruku, V kebyže... živote nie, to nikdy, by som jak ani by som nechcel. ho ponížila. Strašne by som ho Prečo? ponížila. Lebo to je... Čo? Veď moderná doba. Ja som myslel, že láska, jasné, že ne. Keď všetko platí, tak aspoň prosím. Ja som to spravil, my sme... Ste žiarliví? Zlaté ma. Srandem. Povedz to ty. Ja som, myslím si, a je to pravda, ja som není skoro vôbec žiarlivý. To je blbosť za mňa, je žiarlivý, ale ja som rozhodne o mnoho viacej. OK. Ale je trošku. Trošku, počkaj, zdravo. Zdravo, že určité veci mi vedia vadiť, ale... Čo sa ti ten pozdravil? V živote nepal, láska. Toto naozaj. Na koho som to povedal? Nepovedal si to takto, ale V živote. povedal si, V živote. že či došiel za mnou do šatne, tam má Však ona. blbeček, ale počkaj. Dobre, a kedy žiadala Bianka napríklad? Furt. A dávaš jej dôvody? Takýto si? No. To je ten druhý dôvod. Bude sa vyjadriť, láska. Ja budem ticho, aby to zase nebolo Vôbec sa negatívne. nebudem vyjadrovať. Nemám Bianka je dôvody. temperamentná Maďarka a nemá rada konkurenciu, čo chápem. Myslím si, Akú že... konkurenciu? No, že žien nejaký, že sa niekto objaví, alebo tak. A jakú konkurenciu mám Však mať, láska? žiadnu, však ale akože nemáš rada, keď sa niekde objavia nejaké ženy. Ja mám rada, keď sa objavia ženy. Ja nechcem, aby si to bral ako konkurenciu. No, Však okej. ja som tam, tvoja frajerka. A nemá byť žiadna konkurencia. Bianka má monopol, takzvaný. Áno. Konkurencia není. Dôvod je len ten, že mal veľa žien. Že ty si akože hráč. On, áno, miluje. V dôchodku. Miluje hru. Pohodku. Už je v dôchodku. A, Kuriózne dobre, dia. tak dáme si takú... Môžeme ísť teraz ďalej, podľa mňa. Chceš ďalej? Chcel sa spýtať, že viem presne čo. Vidíš, dobre. To dokáže, že to sme nejaké číslo, alebo že body count. Láska. Nie, to je nevhodné, veľmi. Nestranda. To je veľmi nevhodné. To vôbec nebudeme riešiť. Plus? To som po nič Chceš pred chlapcami Nie, zabodovať. keď toto vypeš to. Vypípame. Ja, je to veľa. Ja ich chceš sa pochváliť Nechcem sa pred pochváliť, chlapcami. To je nechcem. totálne, pred chlapcami to je chvála. Nechcem sa To je pochváliť, podľa je to mňa veľa. vôbec to si není. povedal, že frajerina, čo? To vôbec není frajerina. Je to A veľa. toto Nie, číslo už není frajerina. Nie, to Jasne, je to hanebné. úplne. Nechápem, jak sa to mohlo robiť. Mám. Mám len teba dokonca. Mali sme sa pusinku. Prečo si dala spraviť nový nos? Nový nos som si dala spraviť preto. Nerozmýšľala som nad tým roky predtým, ale minulý rok, začiatkom, som si začala všímať, že mi strašne pretrča cez tvár. A začalo mi to vadiť. A úplne najviac, asi keď sme boli v kine a bola som na obraze a videla som, že je ten nos normálne vedľa mňa, predo mnou 3D. Ja som bol proti tomu. On mi Keby ste povedal, sa spýtali, že... že som toto, ja som bol Tak proti on tomu. mi hovoril, že ty nepotrebuješ nos, že máš Ale pekný nos. Vinka, ty si krásna žena. Prečo? Ale Prečo? teraz som ešte krajšia. Samozrejme. Áno, si, ale... Nakoniec uznal aj Iggy, že to bolo dobré rozhodnutie, že fakt pôsobím jemnejšie. Ale nepodporoval som to. Aj som sa bál, že sa niečo môže stať. Aj anestéza, všetky tieto blbosti. Zažil dievča, ktoré išlo na prsia, obyčajné. A mala 3, ne? Podaj by, nezobudila sa. Ježiš. No, mladé 18-ročné dievča. Ale Prepáč. Pohoda, Oh my God. je to dávno, ale stalo sa to. A stalo sa to viacerým ľuďom, že sa hoci, hlavne idú ti sekať do tváre. V stred Sekať do tváre, tváre, no. idú niečo robiť. Za prvé to nemuselo výsť, aj keď to je frajer, OK, ale vždy sa to môže, na to sú tie relácie, že nepodarené operácie. To mohla byť prvá vec. To by ma trápilo najmenej. Druhá vec je to, že sa nemusíš zobudiť, môže sa hoci, že stane nejaká komplikácia a tak ďalej. A ja som nemal pocit, že ja mám veľký nos. 3-krát zlomený, OK? Ale aj tak vyzerám. Ja som nemal z nej pocit nejaký, že ona furt láska, poď sa mi to pretrča, láska, poď sa toto. Láska mi je to takto. Ja hovorím, že ale nepotrebuješ to. Ale zase uznám, že paráda.
Ja som spokojná s týmto rozhodnutím, Okay. nelutujem to a hlavne to super dopadlo, lebo som si vybrala fakt profika. Nechcem stratiť úplne tú svoju tvár, ale chcela som sa zjemniť, preto som si dala teda aj to znamienko preč, ale tam som si ho aj preto dala preč, lebo rástlo a nemalo. Takže dala som si preč znamienko, dala som si trošku zmenšiť ten A nos. znamienko. Tam by som podporil, to bolo sa mi hrozné. A nemáš taký strach, že ak toto bude pokračovať, tak môžeš vyzerať umelo? Pôsobím moc umelo na teba? Nie, ale že keď už je nos, Ja, vieš čo, mám to zdravé, že nemám ani prepichanú tú tvár, že ja sa viem stále aj mračiť, že ja keď si aj idem dať botox... To je veľké privilegium ináč pri ženách, že sa vedia mračiť. To už dneska nevidíš každý deň. Ako reagoval Igor na to, že si chceš spraviť nos? Ne, neostávalo mi nič iné ako ho podporiť. Áno, Lebo to bolo tak, že ja idem. idem na nos. Ja hovorím, že bla bla bla, nie, nechoď, neviem čo. Určite? Ja už mám objednané. Ja už som si to urobila vybavená. termín. Ja už mám vybavené všetko. Ale ja som sa nechcela nikoho pýtať, lebo to je moja čo som mal tvár. povedať, že Vieš, je to samozrejme tvár, vieš. Ale ani moja mama ma neodhovorila, ani Igor ma neodhovoril, od veľa vecí ma vie odhovoriť, ale od tohto by ma neodhovoril nikto, lebo tak strašne som ho chcela. Ja nemám taký pocit, že teba vie človek odhovoriť od niečoho. Málo kedy. A ja viem, ale to sú iné veci. No. Toto bolo reálne tak, že ja som zťoval 10 minút predtým išiel na sál, kam ja som v živote nevidel nikoho, kto by sa takto tešil. Ja sa Na strašne operáciu, tešila. že ti idú sekať tvár. Ja už to chcem mať za sebou, ja už to tak teším. Ja som sa najviac tešila, že... Ja už tam chcem byť, ja už to chcem mať za sebou, ja budem tak krásna. Ale ty si bola krásna, aj si, ale že, vieš, že moja otázka je, že či to nepramení možno z niečoho, čo není ani skutočné. Či ty narážaš na to, či som sa nenechala pohldiť prílišnou dokonalosťou z Instagramu. Napríklad, že proste je to štandard, ktorý... Toto som stále ja, ale pimpnutá verzia. Vytuningovaná. Som vytuningovaná, ale ja neprídem si vymýkať Right. GTAčko, to... in my face. Ale pravda je taká, pravda je taká, že keď si teraz pozrieš späť tie fotky, tak tam vidíš veľký rozdiel. Jasné. Ale predtým by si to na to vôbec nepoukázal, keď si... A nemal si strach, že... Nie, ja som povedal, že super, že mám už druhú frajerku za takú krátku dobu. Po pol roku. Že to mám pimpnuté. Zás mi budú hovoriť, že ich striedam. No. Ja som tomu tak strašne verila, ja som išla na istotu. A koľko to stojí takáto vec? Neplatil som to. Veľa. Veľmi veľa. Veľmi veľa. Koľko to stojí? To tam nedaj. No a vieš Poviem vypívať? ti. 1000. Tu brali sa, tu robia za 3,5. Ne, čo ti povedala Sandra? Za 11. Ale urobia aj za 5. Aj za 3,5. A to jak vyzerá potom ten nosy? Za 3,5. Keď tam je taký rozdiel. Za 3,5 taký. Ale to je strašne veľa. Je. Ale to ľudia zarobia za rok toto. Áno. Hrozné. Ja poznám Je to babí, fakt- ktoré je to- platili, že 3,5, 4, 5. Hrozné. To je reálne, že... Je to veľa. Som afektovaná. Nie, ale že strašne Ježiš, úprimné to bolo, jak si to povedala, fakt. Ale, Hrozné. No hej, je to veľa. Je to hrozné. Niekedy to povedali, koľko to je. Je to hrozné. Počkaj. Prosím. Ale dobre, ne? Ale však... Ja som tak strašne A čo si vlastne, rada. že zmenilo sa čo? Že ty si predtým bola s čím nespokojná No predtým? krivý bol. Ty ako chlap si to tak nevšímaš. Reálne, keby si dal teraz fotku predtým a potom vidíš to. Extrémne. Aj zmenšili ti ho nejako? Že... Trošičku. Okay. O 2 mm ho jak keby dvihol Že to je a strašidelné. zúžil ho. Priatelia, ďakujem, že ste to pozerali toto video. Ja by som chcel veľmi poďakovať Bianke Igorovi, že prišli k nám. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Bola to sranda. Takže dúfam, že ste to užili rovnako ako ja. A niečo by ste chceli na záver možno povedať svojim fanúšikom? Nehejtujte. Svetový mier. Takže tak, a my sa vidíme v ďalšom rozhovore. Čaute.